Ak sa chcete úplne uzdraviť, v prvom rade je dôležité porozumieť alebo pochopiť to, že vo vašom tele sa nachádza určitá forma toxicity. Toxicity je viac druhov, ale tie sú toxicita vírusovou aktivitou, bakteriálnou aktivitou, toxicita ťažkých kovov a toxicita konzumovanej stravy, ktorá je spracovaná a ktorá je bežne dostupná v ostatných hypermarketoch. Lekárska komunita a alternatívni praktikanti, u ktorých hľadáte pomoc, bohužiaľ väčšinou riešia následok. Čiže keďže neriešia príčinu, tak vám nemôže byť pomožené. A tým pádom vy sa môžete liečiť na cukrovku 10, 15, 20, aj 30, 40 rokov alebo na akékoľvek chronické či autoimunitné ochorenie. A takisto to platí aj v prípade alternatívneho praktikanta, že sa vám možno trošičku ten stav ako keby zlepší, hej, tá bolesť, ale nie je vyriešená príčina. Preto ľudia na celom svete trpia dlhodobo rôznymi zdravotnými problémami, pretože sa nerieši ich príčina vzniku. Príčine mnohokrát nerozumejú bohužiaľ ani lekári či alternatívni praktikanti, pretože sa nejdú dodatočne vzdelávať. Čo sa týka alternatívcov, tak väčšinou sú zameraní na nejakú firmu, vďaka ktorej vám chcú výživové doplnky predať, alebo sú zameraní, na čínsku medicínu či na ajurvédu, hej. Ale toto všetko nerieši príčinu. Hej, môže sa vám trošku uľaviť na chvíľočku, ale pokiaľ vy dlhodobo nebudete praktikovať určité veci a nepochopíte, čo sa udialo, čo bolo príčinou, tak sa vám to bude vracať, alebo stále budete v takomto začarovanom krúžku ako škrečok. Ak pochopíte, že príčinou vzniku všetkých chronických a autoimunitných ochorení sú práve tie príčiny, ktoré sme si spomenuli na začiatku, čiže toxicita, tak treba porozumieť tomu, že opakom toxicity je detoxikácia. Detoxikácia je jedna vec, ktorá vám dokáže zmeniť váš život tak, ako ešte nikdy predtým. Vaše dlhodobé zdravotné problémy môžu byť už len minulosťou, samozrejme pokiaľ dodržíte určité veci. Je potrebné porozumieť systému zdravia. Systém zdravia je jeden komplexný celok, ktorý učí ľudí porozumieť tomu, aby sa dokázali uzdraviť z akékoľvek chronickej a autoimunitnej diagnózy, učí ich vedomostiam, učí ich prevzať zodpovednosť za svoje zdravie do vlastných rúk, aby si vedeli pomôcť práve vtedy, keď je to najpotrebnejšie. Ak vás systém zdravia zaujíma, tak si o tom bližšie môžeme povedať v najbližšom videu o mnoho viac. Čiže systém zdravia pozostáva z 5 pilierov, ktoré je potrebné dodržať na to, aby ste sa uzdravili z vašich chronických či autoimunitných ochorení. A opakujem, je úplne jedno, koľko rokov trvá to vaše ochorenie a aké je. Je to úplne jedno. Môžete sa uzdraviť, pokiaľ dodržíte disciplínu, ktorú vám poviem. Takže detoxikácia, o ktorej tu hovoríme, trvá 7 mesiacov. Je zložená z takýchto bylinných zmesí. Tieto bylinné zmesy sú takto v sáčkoch, sú výborné, sú to špeciálne špecifické bylinné zmesy, ktoré sú zomleté na frakciu a dokážu vyčistiť a zdetoxikovať komplexne všetky orgány a orgánové sústavy až na bunkovej úrovni. Preto sa tí ľudia tak extrémne rýchlo uzdravujú z vážnych zdravotných problémov. V rámci systému zdravia si o týchto bylinách povieme viac, aby ste o nich mali viac informácií. No a keď sa vám moje videá páčia, tak dajte like, dajte odber, zdieľajte, prípadne si video uložte, aby ste sa k nemu mohli vrátiť, keď ho budete potrebovať. Ahojte.